Zdĺžená stredná časť hrtanovej dutiny sa značuje ako hlasivková štrbina rima glotidis. Sliznica tu tvorí dve riasy. Ventromediálna leží plica vocalis. A tá je vlastne zložená z musculus vocalis a ligamentum vocalis. Potom je kraniolaterálna, ktorá sa nazýva plica vestibularis. A tá je zložená z musculus ventricularis a ligamentum vestibulare. Dorzálna časť rima glotidis, uložená medzi oboma cartilagou a arytenoidea, je funkčne dýchacou časťou a označuje sa ako pars intercartilaginea, tá horná. A ventrálna časť hlasivkovej štrbiny, pars intermembranacea, plní funkciu hlasového orgánu. A posledná časť cavum infragloticum.